Jo, ja vás vítam u nového videa, dneska to bude trošku dlhšie video, nezostrihané vôbec, ale budeme v Boga Boga si pôjdeme pre Rebirth, lebo mám level 75, aby ste si nemysleli. Mám tu niečo odomknuté, a tu mám ešte môj point 1. To pozriem, že jak to ide. A dobre to ide. Je to vidno všetko. A nebude to vôbec zostrihané. Ale my chceme zničiť všetkých godov v normálnom svete. Sme zničili dvoch. Teraz nie však tento. Tam za spiritky. To už sú rovno dvaja. Potom ešte dvaja sú v zimnom. Emeraldový, 5. A 6. je ten ušný. No však v normálnom. Aha. No myslel, že nie vo vode. Tak toto, henten, a niekto to zničili tú lánu. Hej, musí tam niekto byť. Alebo je to ešte zničené len odvtedy. Dobre, mám? Kľudne si zoberie, s tým nemám problém. Ja berem len XPčko. Tak. You have new quest. Čo? Som urobil prostý quest. Asi, počkaj. Mám 10 box na quest. Počkaj. Tribe Destroyer, Break a Tribe Totem. Eliminate the Queen and... Si robíš Tak, tam sa vydáme asi neskôr. No. Poďme si pre Emeraldovú. Zatiaľ. Jo, to má Bčka z toho dáva. Dobre, takže ideme hentam. K Emeraldovému. Kde je leaderboard. Pravda. Si to ešte pozbieram, aby som mal aspoň ten level 79. No nám bude chýbať iba. No, poď. Máme takýto pekný mravčekový. No. Hej, to dáme, teraz dáme, že kde sa nachádzajú, ale ja urobím niekedy na YouTube, že kde sa nachádzajú všetky bohovia v tomto normálnom svete, že nie vo Void. Lebo nechce sa mi zase čumeť na tutoriály, ako sa dostať k Infinity God, ktorý má 100 000 HPčok. To je ináč pravda. A ja nemám jedlo. Budem musieť pestovať. A ja nemám toľku. Počkaj, kde to som? Počkaj, tuto. A kde si? Pod za mnou. Takže sem odbočíte. Pôjdete po tejto cestičke. Vždy proste doprava chodte. Hej, aj sekerku vlastne budeme potrebovať. Sem ste vyšli, tak choďte sem. To musíte zničiť. Ísť ďalej. Ja tu skoro nič nevidím. Sem, taďaľ to prejdete. A ísť sem rovno. Kebyže ešte chcete, tak túto vedľa. Tam sa ide do Emeraldovej jaskyne, potom ešte aj úplne z povrchu sa dá ísť do Emeraldovej jaskyne. Takže toto tu zničíte. A ste tu. To už to môžete vidieť. Počkajte, mám jas na max. Joj, to flaví. V Robloxe sa mi to nelaguje. A tuto máte leaderboard, pekne. A tu sú 3 ložiska goldov potom.
Ja mám autokliker Ale pripravený. teraz zvedal, že teraz to dokoľko sa vyteší. Môžeme ísť ťažiť. To nebude ani zrýchlené, ani zostrihané. Nechce sa mi strihať proste. Strhať vlasy. Ja ti odstrihnem toho tvojho dlhého. You are starving. Máš jedlo? Veľmi. Give me some time. Alright. Jane Mesh. Thank you so much. Are you gay? No. Bum. Ide sa ťažiť. Už iba 3000. Jaj, kebyže máme teraz god pickaxy. Všetci. No. Takže 100 damage za 0,5 sekundy. To je dobré. Mucholapka. Ona mi padla na zem. Čum, jaká dlhá. Lesne poríti. Odletíš do Ameriky. Do pí. What the hell? Tu hrám mucholapkou. Nerieš človeka, kto sa s čím hrá proste. Mám rád mucholapku. Však ty máš viacej emeraldov, ja nemám ani jeden. Á, zober si. Hej, tak si zoberá, tak keď. Dobre. Esencie si zoberieme iba. Bum. Bum. A bum. Máme všetky. Dalo mi to... Počkaj, koľko ty som mala? 79. A dalo mi to 3 levely. To je pohoda. To som odbed. Dobre, tento si môžeme odškrtnúť. A poďme skúsiť pozrieť, či už tam je to lano. Lebo aj ten potrebujeme zničiť. Ja neviem prečo, ale ja nič tu nevidím. Tu mám svetlo a jazd na max. Sa mi nechcelo moc craftiť tento back. Ideme! Ideme! A ja som to začal. A tak. Už ideme von. Tu mám takú pekný skin na sekarku. Idem. Tak. Doľava. Ale sme vonku. Lano tam nevidím, ale môžeme si už počkať. Aj, už sa tam spavnulo. Hej. Nevidím tam nikoho. Si ho znič, Marek. Mám 10 magnetic shellies. Okay. To sa dá urobiť však. Iba preparing for the next adventure. Forge 20 magnetic bars. Forge, akože spoj 20 magnetic barov. Tak mám robiť. Good shot. Shot 10 birds out the sky. Raz mne sa dneska stalo, že som išiel po typkovi na ostrove, vták preletel cez ostrov a ja som ho zabil. Zabil vtáka normálne. No je to akože prvýkrát. A niekto tu bol čum, čo tu urobil. Lepší rebrík. Takže keď tam niekto bude, tak ho zabijeme. Hej, a teraz, že by bol, že full god, kámo. Záhodne tu není nikto. Asi išiel si iba pre... Ne! Aha, dobre, je tam. Ja som išiel povedať, že asi si išiel iba pre henteho.
Pre tú sochu, god. Potom som ho tam nevidel. A teraz už ne. Ja vám potom môžem aj ukázať boga, že jedna vec má iba 24 miliónov HPčok. Kľudne vám to ukážem. Teraz keď zničíme všetky masky možno. Hej. Keď chcete, môžete si to ničiť, ale nedoporučoval by som. Tu niekto býva do pí... A má tam, je to opocítek, svetločky, je to... Čo ja viem. Býva tam niekto? Nie, nebýva, asi iba umrel. Dobre, ja... Nie, to zašutil. Mhm. Nie to zašutil. Kým sem dojdeš, tak ja tu budem zatiaľ... Na zene, lebo ty to ma zašutil. Tu budem zbierať zatiaľ esence z týchto tu. A keď ešte sa nám to nepodarí, z týchto všetkých soch, alebo godov, nezískame ten level 90 alebo level 100. No dúfam. Tak ešte v zimnom biome, ja ich volám, že barbariani, tam v tom ľade sú zakopaní. Keď ich vykopeš a zabiješ, tak máš free 3 esencie. Aj, však nejaká mne šutí. Tu. Ja som pobral HP. Ja, škoda, že mi to tu nejde stopnúť more. Ja by som to ináč urobil. Ste tu? Ale nevadí, že nahrávam na YouTube. Čo? Nahrávam na YouTube iba. Dobre. Tak. Bum, poď sem. Je za tebou týpek. Začnem to pomaly ničiť. Dobre. Neviem. Ja to budem zašutil. Lopata tu bola? No, on sa zdrbal. Oh, Mne to nevadí, že natáčam na YouTube. nie? Nevadí. Mne to vadí. Kúkaj, že si z toho ohrieva vzduch. Kúkaj, ako je ruka. Daj tú ruku zodávať. A to dobre? Však vonka je horúco. Tak si horúcejší bude. No je normálne, pohľadí, kúkaj, aký pohľadí na hrazi. Oce ho sa kúči do toho. Ty kokos. No, Je tam. Ideme. Hej, potom nám chýbajú ešte ďalšie 3. Poďme to ísť na zem, bo to je najbližšie. Potom si dáme na úplne ten najďalej, a to je v púšti. Poď sem hore. Tam by si sa zdrpal dole. na tej púšti. Všetci odpadá. Tak, môžeme to ničiť. Z toho nepadá mne veľa XP. Náš rukokliker, more. On ešte natáča na YouTube. Neviem, ja som ho nevidel rok asi. Ja vždy, keď si natáčam, chcem... Keď mi nedal jeho kanál, tam neexistuje. A ja ani ho nejde nájsť. Že on si odmazal. A typek si tam postavil úplne, že vežičku. Ja som pozeral, že kedy pôjdeme heč. Hej, typku za chvíľu my iba si to doťažíme, pôjdeme do zimného. Tam stiažíme 2 tých a pôjdeme už. Ale keď mi tento dá 3 levely alebo 2, tak ten mi dá minimálne 3. Do toho, Látačka. Oh my god.
Nie. A, zastavil sa. Toto mi nedá veľký level. No, ale dva levely sa cenia. Level up, vidíš? Pomohla. 3 levely mi to dalo. A ideme tam do zimného. Jumpy. Ne. Tak, sa mi páči. I don't have meat, bro, why? Angela, more do pi. U teba doma more do... Naháňa ma týpek. Naháňa ma týpek. Poď jedna v jedna. Pozeraj, aký respekt. Ťa utopí. Počkaj, zoberieme si ešte toho druhého. Áno. Poď za mnou. Nie, to si zabiť. Ty dip. O ja? Nie, oni sú dvaja po mne. Jeden sa otočil. Dobre, to si zober. Nechoď, prosím, po mne. Ja som maličký kokot. Hej, tu sa zasekne. Aha. On je hacker. On proste prešiel cez strom. Či z more. Ide po tebe červený. Dávaj si pozor, red paper, bro, do pi. Za tebou pink diamond full do... Nie. Dobre, choď. Tam choď. Dobrý červený kamarát. Choď. Červený, ty môžeš ísť rovno do celej pi... Ne. To zničíme neskôr. To mi je úplne jedno. Nie. To musel zničiť. Ne. To musel byť ten červený a on išiel iba hore na išku. On tu nechal goldy proste. Tak mi nechaj, keď nepotrebuješ. Choď preč. Debil. Sa nevráca. Počkaj, ja to zničím zatiaľ. Nechcem umrieť, to je to. Ty kokos. Čo budeme robiť? Dám si aspoň magnety. Čo? To kto zničil? Akrobáci. Ja už mám iba 5 magnetitu. Aha, to je zase doma, to celé si zničiť, aha. Tak on počkej, máte na magnetici robíme? Robím. Ja som vykraftil big namiesto Graves. Som debil. Na to ti dám bag za free. 9. Ja som tak... Dám ti free bag. Bag si nechaj. Nie, ja začnem umierať
pozerať na jedlo. Rýchlo. Daj mi jedlo. Ja začnem umierať. Dík. Ideme tam. Lebo chceme ísť prehen tú masku aspoň. Teraz mám aspoň armor. Teraz keď ma hitnú. A uberajú. Čo? Ja. Takto sa toč a nič to. Za tebou. Dlaka ich. Dead. Je to tam. Bum. Poď. Tu som. Hovno, vidím. Prejem to tu červený. Komu, ale keď si tam sám pri tej červenej maske, ona je hororová trochu. Kámo, typek mal, že full god armor, spellmaster, 2 pets, pick, axe and god and rock. And sparkless a water walker. Nie som na... Počkaj, to je jedno teraz, čo zničíme. Magnetit vecina. Vidíš, lebo tam to je. Dobre, poď sem. Dúfam, že sem. Ja tu nič nevidím, popravde. Aj keď mám svetlo, nič nevidím. A, dole ideme. Áno. Hej, sem. Ja iba idem, že ak si to pamätám. Sme to... Oni to zničili. Ne. Iba 3. Poď za mnou. Oh, tam je typek, pozor. Tam ničí. Má dlhé meno. Takže je to asi ten 48 levelový. Ešte sa rozbehne po tebe. Keď áno, tak ťa zabijem. Hello? Pomôž mu to zničiť, akože. Á, dobre. Komu tam je Queen End? Hello? Ideme tam dole? Kde je? Tam je, vidíš, tam je zabudený, pozor, je zabudný. Kde je? Nevidím. Asi ho zabil niekto. Svoje. Mravce. Daj si pozor. Ja viem. A raw magnetit, OK. 5? Nemalo by ich tu byť až... Čo? Meteor rock. Magnetistov padá. Ok, poďme. A mňa. A? Dobre. Ideme na ostrove. A ide som červený. Ten level 100. Nie. Tak dobre, tak poďme. Zabijem si. Zabijem. Keď pôjde do nás? Dobre, počkaj. Čo sme nezničili? Hen tých dvoch sme nezničili. Poďme iný server. V zimnom a v púšnom. Tie 3 nám chýbajú.
kebyže si teraz kúpim double mojos a dám si rebirth, tak si dám Godrock. Tak sme tu ja som v púšti, tak ja to tam idem ničiť zatiaľ. 1, 2, 3, 4, hack, tržítko, hack, 1, 2, 3, 4. Bra. Hej, dobrý hacker. No príde, ale moje dobre si tak veľko a začal utekať. Budem mať. No. Ale tam nejde push, takže ja už idem. Ok, počkaj, ja sa pozriem, koľko to má minút. 25 minút, ok. To push mi invert a pomáha idem. Na čo budem položať banner, však tu v púšti. Tak chod do púšte. Push banner. Jaj. Ja prosiť banner. Už ho vidieť. A vidieť aj push. Neviem, či dám level 100, akože, mal by som dať. Keby idem ešte raz a teda skončiť a to dáš. Aj slovo. Ja som vlastne ešte slúbil, že na konci videa vám ukážem, mám tu 23 miliónov HPčkovú vec. No, si myslím, že... Ne, ono to je zničené. Však, je to tam zničené, idem iný server. No to tam bolo. A teraz sme spali v púšte, teba si... A Mám- to ti pôjde či v zime, ja v púšti. A počkej, mi na logiku. Pokud je sedíš späť, tak by sa nestalo. 3, 2, 1 a som. To úplne ti pokryť, vieš? Bra. To je fake. Který? Ty si to urobili proste mostík. Čo? Oh my god, oh hell no. Á, to on ťa chcel zabiť. Tam čakaj, keď som za tebou, keď si skápem z toho spavnu. On taký flexol, že má hento, rebirth. A ten ja iba, že kebyže sa mi chce, tak si vykraftím full god. Popravde. Len kryštále potrebujem. Ešte 8 získať kryštálov, aby som si... Nie, potom. Keď si dám rebirth, ja si ešte nafarmím goldy, lebo potrebujem ešte 20 potom. Počkaj. Aha. Ja ti dám ešte do spiritky a ten ping dia 1. Ja si vykraftím, ale ja neviem, čo bude stáť ten pickaxe a tak. Ja si nič nebudem farmiť, ale ja keď si dám rebirth, tak si až potom na to nafarmím. Ja teraz chcem rebirth, budem si robiť armor a potom pompať na pistol. Ale podľa mňa sa vyplatí godback iba vtedy, keď už si nechceš dávať rebirthy. No ale tam ja som na ten ping, diamond, vieš, to beriem to full star. No celý full som mal už dokonca aj spiricky. Tak dobre, tak void batoh ešte by bol dobrý. Možno ako 2 god. Teda jeden god je 2 void. Aj tak ja som ten god batoh nikdy nemal plný. Som ho mal maximálne v polovici. Teď mám ešte len píšťu. Tak, Tribunite. Bude tu. A je tu. Ide sa do toho, ide sa to ničiť. Ancient God. Počkaj, na Zlatom ostrove je Ancient 3. Ten, čo má 30 000 HP. Oh my god! Yeah. Toto sa jasne počne tamto. Keď to je to podal do vodičky. Zoberiem si plácačky na A nemali si odplácať policii. Hej, boga, takto cez počítač, že... Mami,
Rozbil som si počítač plácačkou na mouchy. Hej, ale oprava by stála 500 mili. A ja už to tuším nemám v záruke. Takže by som bol mŕtvý a to mám ten počítač iba rok a už bol 2-krát opravovaný. Jedenkrát za to, že som z Price and Life hry som dostal proste... Hej, 9-krát som do neho bukol, potom už to nezvládol. A potom som prepálil nabíjačku, ale tá bola zdarma. Čo? Však mám novú teraz. Lebo to bola v cene. Bum! Ešte poslední dvaja. Cipáci. A je tam level 90! Tak to asi nebude stačiť, ale už si môžem craftiť emerald veci aspoň. Mhm. 9. Daj teraz ti kľudne vykraftím. Aha, 9. Jeden level. Počkaj, vieš, skadiaľ získam. Sebi, poď sem, poď sem. Poď sem, hitni ho a ja ho zabijem. Ja som ho hitol. Zabijaj. Mňa dropuje, vidíš? Mňa dropujú nejaké. Už ti môžem vykraftiť. Ja prepichnem. S kebou som ťa libujem. Aha, tak nakoniec iba Pink Graves a Pink Diamond Hood stali 2. Ti vrátim 2. To máš. Si full. Or. No dobre, tak ja idem do zemného zatiaľ. Tak určite. Som potrebovala nadýchnuť. Aha, kto tam je? Jupi. Áno, vidím. Idem ho zabiť. A to nedostrieľaš tak ďaleko. Mám posledný kameň. Typek mu Vojt. Nedaj na mňa full god, dobre? OK. Mám nedejť ma. Oni ťa... Aha, on žije? Ja som rýchlejší, neviem prečo. No, hitol. A ja som ho hitol, more. Ho hitujem. Kamo, on je nesmrteľný, ja som ho hitol.
Dobre, tak poďme do toho zimného. Nič neubrali. Aj nie. Ten 0,0. To bol ten 10 levelový. No, ty budeš veľkom neobral. 0. 0,0. Keby 0 znamená 100, 100 znamená 0. Ale To pravidlo v škole. or, Bolo jedné ráno. Keď som ťa nezabil. Chodo píp. Píp, chodo píp. Do Noob. tohto šťastného. Koľko už natáčame? 35 minút. Si pol hodinku. Neviem, to do ty. Nikto. Už to vidím. Tomu ja. Môžem tak na to zakúkam, ale za 5 sekúnd je koniec. Ronaldo vyhráva v závodoch, beží ako život, zdechýna. Je tam. A teraz typci takí, že tam budú, že ten, to je 6 levelový a 51 levelový, tam budú to ničiť a zrazu my ich zabijeme a tam to bude mať, že 5 HPčok. To by bolo. No, pomoc! Ja strašne dusím, ja neviem vyskákať do pí. A však ešte henty dvaja nám chýbajú. Mám 91, nejakých 97 levelov. Hej, to urobím a ešte hentoho Davea vám ukážem. On sa reálne volá Dave, hentá vec, čo má 24 minút. To je reálne strom, ktorý je naopak a má 24 miliónov HPčok. To je nemožné zničiť. To by celý... Dobre, tak. To by sme museli byť celý server God Krompače. Počkaj, 40 krát 4 krát 50 je 200, 2000 damage za 0,5 sekundy. Takže to by bolo reálne. Nie, nebolo by to reálne. Dole, ale pri tom, ale to budeš potrebovať všetko po 100. Aj že... Nie, že budeš musieť mať, že 10 rebirtov, 10 more pointov. 10 a potom by si potreboval 100 tých... 10 more pointov by si musel. 10 rebirtov, však ja si idem pre 7 ešte len. Raz budem mať 7 rebirt. Dobre, tak ja to naskôr predĺžim. Dobre. Budem mávkovať, že... Ej, jo, modo... Jo, zbrali. Nič to zatiaľ. Vybral som. Tu je jeden. Ty zasran. Takto sa toč. On sa točí. Nie, my sa točíme. Chod. Musíš dať žrádlo znovu, ja som taký lenivý, ja nechcem sa ho získavať, more. Fakt, reálne, ja nemám potom. Však ideme pre ďalšiu. No, však pre hentu. No však my sme ho nezničili. Lebo typek si tam prišiel, že čus more do pi. Taký cringe. Cringe bot.
On je teplý. Až po vás. Až po mne. Viete o tom, že zostanete raz vytvárami a potom chytíte jednu stravu, ktorú má skúsené na Ja ti kusnem a odletíš ešte k nám na západ. Poď ty psychoš. Si. Nehovorím, že si psychológ, ale že si psychopatiko. Ty si teplý gajmen. Ja som povedal gejmen. Sme to jedám. A pozri sa na monitor môj. Jak to vyzerá. Kamo, ja keď som sem prišiel, ja som skoro dosral. Ale on je taká cool. Wait, ja nemám pepenie. Máš? Koľko máš jedla? 0. Fakt? Pí. Nemám, mám jeden. Jeden coin, jeden môj point. Už umieram. Dobre, už idem, počkaj. Bolia ma kríž. No ja vôbec keď mám to vyhánke dopy. Zase tu máme. Celý čas, ale som si nemôžem vyhrať. Čo? Aha. Mám sram, že už nebudeme ničiť. Fajn. Vlastne sú vlastne prázdniny. Že za ten jeden kebyže streamujeme jeden mesiac v kuse, tak získa minimálne 20 rebírtov. Kamo, ja by som mal že všetko kúpené. A podľa mňa... Vidím. Však 100% dám rebírt. No, trojky si zoberiem, to je dobré. Velap. No a sme doma. To som na čo už. No a môžeme ísť od znova, takže počkaj, ten slimak ešte vlastne. Počkaj, ako sa máme dostať preč? No, tak to poďme. Počkaj, Nelibo, ty už to bol? To čo už? Myslel tak, že sa napojí na teba, aby tam bol ten slimačík. Kokos, to čo tu mám za špinu? Na tej myške. Fuj no. A ten je iba, že fuj, ale. Prečo som si objednal bielu, som si mohol čiernu objednať. Čiernu ako ty. Si vyzeráš tak, však čum, na to čierne tričko, ty gej. Ty máš reálne, že... Teplý. Dobře. Dori ti mi vle.
tak to nič. Tak tam chod ty logik. Oj, go, go. Vidím tam typka. Ha, tak vyzeráš pekne hnusne zatiaľ. Čo? I know. Však keď už tu natáčame 46 minút, tak platí tých 20 emeraldov za hodinu. Akože keď to bude natáčať hodinu. Ja, že ho chceš zničiť. Kamo, že to by sme ničili minimálne mesiac. Ale to má to okolí, keby to bol ten uhlie. No je také veľké. Big uhlie. A potom si ešte tú masku môžeme zničiť, keď mi nebude mať XPčka. A ja si než si dám rebirth, tak ja si urobím sekerku Pink Dia. Nie, tam zničili si mačíka, to ukožený stolček a ukožený strom. Jaký string? Tá videla to Ale ešte musíme mať level 100 ešte. Dobre, a ja sa cucknem. Ja sa pricucnem. Haja! Môžem si vyskúšať? Čo? To bola pekná. To je moje meč. Kamože, nový skin do Buga Buga. Hej! Na toto. Emerald Blade. Na táto. Emerald Blade, že... Že pôjde na kúka, že... Haja! Jaký dom? A to je Cerus. A ty. Disko gulíčky. Choďte všetci do piť. Do pičky, ty. A ja som s tebou kamošli mačinku, čau. Čo zmore, nemám čemu vybírať. Nechaj XPčok, píčok. Nechaj všetky XPčka. XPčka. Počkaj, ja sa pozriem, že koľko stojí. Pink Diamond X, potrebujem jeden Pink Dia. Ideme sa outside. Jupi, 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 tip, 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 tip. Počkaj, ešte tohto si zničíme, ešte nemám level 100. Ale fakt, ja chcem level 100 získať. Can you crowd me? Dobre. Tak počkaj. Pízdi, nemám zapnutú operu, to si zapnem. Nastav. Aha, to bolo ja že čo to je? A co to bola opera, sa mi zapína. Operácia. Nemám tu timer. Spustiť teplý. Dobre, dal som spustiť. Teplú bazéne. Chceš sa skúpiť? Lebo keď je teplý bazén, tak potom budeš aj ty teplý. Aha, no to teplý ako ty. To nie sú morí. Si teplý. Ja sa pilko obleží, a bude ti dobre. Chceš? Na, tu máš.
Daj to preč. Nechcem znitu. Babo, neždíte. Môžete to zrobiť, no? Ja mi to budú ešte, ale asi budeme týždeň, to vám kúpim, si poviem. To pamätám, že už je to tu dlho. Zabíja mušky. Haja! Ideme robiť. Aha, už sme to zničili. Zničili do Ukazovať mi škole. Aha, ukazovala mi škola. Kámo, to je 1+1, koľko to je? 0. Správne, máš jednotku, to nevykričňujete. Oni mi ubrali. Kokot. Kde si ty? Ešte. Dobre. Počkaj, ja som to mal vlastne zastaviť. Takže zastaviť 2 minúty. Takže 2 minúty sme to ťažili. What? Tam sú XPčka. Pozri sa. Pozri sa na môj monitor. Tam idem, ale sú tam týpci. Nie, ten veľký strom je na tomto ostrove. Alebo sú tu iba lemoni. Ja neviem, tak my vám ideme ukázať tú vec, čo má HPčka veľa. Čo? To 23 miliónov? To je tam. Čo? Hej, ale aj tak by sme to ničili minimálne týždeň v kuse. Typy to musí znižiť trošku aspoň. Aspoň o 10 miliónov západ, to nedáš. Tam je na spawn ostrov. Tam vzadu. Tam je spawn ostrov. Dávame čakať na citku, keď spam zabijeme. Ja raz tam typek naspawnoval čestky. Vidíte, toto má 23 miliónov HPčok, teda 24. Musíš ešte im to dokázať. Hej, kľudne, ja vám to dokážem. Tomu raz dobíme, kto si táto bude ničiť. Komu to by som ničil, ale že instantne. Teraz taký, že troll, že jedno esenci. Čum. Je to tu. Normálny stromček si každý hovorí, ale keď do toho hitneš, tak to má toľko toho HPčok. To má 23 miliónov. A on sa tam niekto reálne spawnul. Počkaj, a ja chcem získať ten... Dobre, toto by bolo z dnešného videa všetko, dajte like. Však ja natáčam, ty debil. Toto by bolo z dnešného videa všetko, dajte like, odber, ja sa s vami lúčim a čau.